ja som prišiel zo Slovenska ako novinár. Robím taký prieskum s obyvateľmi Kyjova a pýtam sa na jednu otázku. Prosím vás, povedzte mi, koľký ročný Slovácko roku bude v Kyjove? Ja fakt neviem. Vidíte? Ja totiž nesú Kyjovák, ja pochádzam od Olomouce, takže tady bydlím teprve chvíľu. Vidíte, ale bolo by dobre z lásky k tomuto mestu, aby ste si to prečítali, doplnili vedomosti, lebo tá krása to Slováckého roku stojí za to. Ďakujem a pekne, prajem vám príjemný deň. Ďakujem. Naschle, ďakujem. Aj to nebolo také. Dobrý deň v Kyjove, vitajte u vás doma. Prišiel som zo Slovenska a robím si taký prieskum o vedomostiach miestnych občanov. Prosím vás, povedzte mi, koľký ročných slováckého roku sa bude poriadať tento víkend? Tento víkend, teda to bude nejaký chyták, hádanka, ale ja to vidím na štěstí, jo. Je to 19. ročník slováckého roku. To je krása. Tak to vám ďakujem. Viete, že si myslím, že z 10 ľudí, že to budú vedieť dvaja. Tak ľudia málo poznajú svoje nikto mesto. Nikto není dokonalý, vôbec, že? Áno. Aj múdry schyby. Ďakujem. Díky. Dobrý deň, prišiel som do Kyjova zo Slovenska ako novinár. A kladiem ľuďom jednu otázku. Prosím vás, povedzte mi, koľký ročných slováckého roku v Kyjove bude? Ja myslím, že 19. Výborne. Chodím od mala. Je vidieť, že máte ráda svoje mesto, folklor a lásku k ľuďom. No, tak aktívne sa účastním. To je krásne. Tak sa budeme vidieť počas. Prišiel som zo Slovensko-Moravského Pomedzia ako novinár a skúšam miestnych ľudí, aký majú vzťah k svojmu mestu. Koľký ročník Slovácko roku sa bude poriadať teraz cez víkend? Povedzte mi tak. No na to, že sú Kyjoviačka, no, tak to neviem. No. No, čo by ste tak povedali? Je to ustúda, ale fakt to neviem. Nebojte sa. A slúbite mi, že si to prečítate na každom transparente? No, program mám doma. Aj na transparente, po meste je to. Uh-huh. Koľký ročník je Slovácko roku prídu. A to je dobré, lebo musíte šíriť vo svojom meste tú krásu folklóru, lebo tak. Láska k folklóru, ľudovému umeniu má svoje čaro a roznášajte to aj za hranice vlasti. Dobre. Ďakujem pekne. Ďakujem. Také dneska. No, bývam tady už, ano. Ešte viac? Ale nejsem ako Kyjoviačka. Odkiaľ ste? Ze Zlína. No. Ze Zlína, z Baťového mesta. Mm-hmm. A už tu bývate hodne rokov a teraz robíme taký prieskum. Čo si myslíte, koľký slovácky rok, koľký ročník sa bude teraz poriadať? No tak to viete, že neviem. No koľko si myslíte? No už moc to bude. Býva to každé 4 roky. Každé 4 roky to vím, ale vieríte, že neviem opravdu? No. Neviem, koľko roku. No, dobre. Tak jo, ďakujeme dobre. Teda. Naschváno, ďakujem. Na každom nápise to napísané, to hlavom hornom rožku. Ďakujeme. Dobrý deň, prišiel som zo Slovenska a obdivujem slniečko v Kyjove aj ľudí, čo po ňom chodia. A teraz ma napadla myšlienka, že koľký ročník tento víkend bude sa poriadať slováckeho roka. Tak sa pýtam vás po uliciach, čo chodíte a tešíte sa na ten krásny slovácky rok. Čo poviete? Ja to veľce zbožňujem tento slovácky rok, ale nevím presne už kolikátý, ako to je. Tak nevím. Dobre. Keď pôjdete pozerať sa na tie billboardy, tie nápisy Slovácko roku, tak v ľavom rožku je tam napísané, koľký ročník. Si to všimnite. A povedzte to ostatní. Nenechávajte si to u seba, lebo to je taká krásna vec, aby človek to vedel v celom meste. Moje novinárske zvedavé oko a ústa sa pýtajú ľudí po Kyjove. Prosím vás, povedzte mi, koľký ročný Slovácko roku sa bude organizovať tento nastávajúci víkend? No, to je, myslím, že 19. Výborné, vy ste múdry človek, hned vám to bolo na očiach vidieť, že ste vzdelaný a múdry a všímate si z lásky k svojmu kraju všetko pekné.
tak vám blahoželám. Ste jeden z mála, čo to vedel. Ďakujem. Poté, môžem sa vám nejakú otázku vám dám. Čože? Koľký ročník Slovácku roku sa bude poriadať? Vy si pamatáte? Povedzte, koľký ročník Slovácku roku sa bude poriadať? Vy ste taký... Pán Bubi! No? Čo by ste tak povedali? No však to reku, či to viete? Ja neviem. Tak vás... Tak vám pres... Ja bývam v Kyjovie teprv... Áno? 55 roku, ja to neviem. To je taký opravdu, hezký. Tak? Taký hezký, tak 19. ročný. Chlapci, vy ste odkud? Ja som zo Slovenska, zo Starej Ture, z Moravsko-Slovenskou pomezí. Ano, 70 km to sem mám a prišiel som sa pozrieť na tú krásu. Slovenska, z Moravsko-Slovenského pomedzia sem do Kyjova, lebo obdivujem toto krásne mesto a jeho zvyky. A sú tu najmä krásne ženy a chcel by som sa vás opýtať pri tejto príležitosti, koľký ročník Slovácko roku bude teraz, budúci víkend? No, bohužiaľ neviem. Bohužiaľ neviem, pretože už ani nejezdím na to pokaždý. Keď sa pozriete na billboard, jako, ale... tak je tam... No, ja vím, vy niečo natáčite. A vy ste ale rodačka z Kyjova, hej? 19. ročník, no. Vy ste rodačka. No. Teďka žijete kde? A kde bývate? V Koričanech. Aha, v Koričanech. Aha, tam som mal. Není tak daleko, ale už sa sem tak jako moc nedostávam, takže... Vím, že dcera přijede na slovácký rok se podívat, ale já už jako... A máte radosť zo života? Určite. Máte, že? Viete, lebo kopu ľudí stráca tak radosť zo života a prestáva vnímať tú krásu poézie života, lebo život to je úžasná poézia a povinnosť každého človeka je, aby si vytváral tú poéziu, aby svojimi slovami hladil dušu druhým a rukami, aby dával najavo pri dotykoch, že ľudia patria k sebe. Že bym hľadil farára. Ďakujem za rozhovor. Dovidenia. Naskávam, že bym hľadil farára, že? Šikovný. Vieš čo? Ale tým, že by asi boli moc dlouhý. Ďakujeme. Teraz je obdobie krásy slováckého roka. Ľudia sa tešia, pomaly nemôžu spávať a nemôžu sa dočkať, až príde ten tie oslavy. Povedzte mi, koľký ročných slováckého roku sa poriadajú. Ja neviem. Asi tak. Tak 20. No. 25. Ja neviem. Berte, dobre. Kúkaj, čo? To napísať? Rímskými číslicami. No, rímske číslice neovládate? 19. Výborne, 19. Tak som sa moc nasekla. No. Slovácky rok pre informáciu začal v roku 1921. Čiže minule sa oslavovalo 90. výročie. To aby ste vedeli pre vaše rozšírenie obzorov životných. Lebo je dôležité, aby o svojom meste človek vedel toho, čo najviac. A keď prídu zo Slovenska cudzinci a z iných štátov, aby im vedeli fundované povedať, ja som rada, a milujem svoje mesto Kyjov. Vítajte sa ma a ja vám budem odpovedať. Tak vám prajem príjemný deň. Ďakujem. Aké vaše meno? Zdenka. Zdenka, krásne. Sem tam máte to napísané. Čene to, vidíte? Dobrý deň, som prišiel zo Slovenska. Stretám tu ľudí krásnych, dobre naladených a popri tom sa ich pýtam, koľký ročných Slovácko roku teraz tento víkend nastane, ako sa budú radovať a koľký krát poradí tento Slovácky rok bude, povedzte mi, prosím vás. Ak už sa mi poradil, tak je to 19. ročník. 19. ročník, áno. A proč poradil stečka? Lebo hovoríš, to pokazil. Hovoríš 9. Ja nezlobte sa to, ja som zase upřímný, nebudem tady. On ináč nechcel, ne? Nechcel, vieš, tak preto hovorím, tá láska k mestu sa musí rozširovať aj podobe otázok, lebo keď je krásna otázka, potom aj odpovede sú na ne a ľudia sú potom naplnení, keď pozerajú, koľko krásy je v slove. Je to také pohľadenie duše.
A nie len Kyjova. No, ja som Vládo. Ja som Jura. Dobre. Jo, vítaj. Ohromne si tá vážim. No. Ja tá roky sledujem už 5. slovácky rok, to budem absolvovať. A minulý som z Jarku Nečasom prežil celý slovácky rok. No. A keď sem prichádzam do toho Kyjova, Mekky slováckej písničky, chcel by som sa opýtať, nemám kopu vecí jasných, kedy sa vlastne začal slovácky rok? První slovácký rok byl 1921, ano. A minulý slovácký rok, v roce 2011, jsme slavili jeho 90. výročí. Ale už nikdo prostě nesledoval, že to je 18. Protože on, slovácký rok není pravidelně, každý rok, jo? Takže tam se to těžko počítá. Každé 4 roky, jo? Že? Je každý 4 roky, ale bývaly časy třeba v 57. nebo tak už zase jsme se snažili, to, aby byl každý rok. Potom se znovu u toho upustilo. Takže to bylo prostě, že ty slovácký roky prostě v minulosti nebyli pravidelně, no. A to lidi mýlí potom. Přesně tak, přesně tak. Teď se jich pýtá, jako to má v historii. Lidi jsou pomýlení, že málo by se to dát na správnou míru. A ty jako znalec toho krásného všetkého, proto jsem se tě opýtal. Ale to ten letošní je 19. Ano. Ale už je to vlastně 94 roku, kdy byl první. Ano, to jsem chcel vědět. A jinak se ti Kyjově líbí? No, ohromně. Akorát to teplo, no. Co? To je. Ne, to nevadí. Ne? Ne, to nevadí. Viete, to je pohľadenie slniečka a slnečie lúče dávajú človeku radosť. Ja vím, ale nesmí to slnka. Ono to musí to striedať. Tak. Najkrajšie je zo slnečných lúčikov to, keď sa aspoň jeden slnečný lúčik žene dostane pod sukničku. Vtedy ju osvieží. Dobrý, to je to díku lece pro tebe, co? Dobrý.